štvrtý ročník akcie s veľavravným názvom Kilo mal za cieľ aj tento rok pomôcť sociálne slabším rodinám s deťmi. Najkrajšie sviatky roka tak budú pre nich vďaka štedrosti iných o niečo bohatšie. Je to veľmi pekná akcia s hlbokou myšlienkou a myslím si, že je dosť podstatné, aby sme my, ktorí máme viac, pomáhali tým, ktorí majú menej. Zberné miesto pre tunajším mestským úradom neostalo počas troch dní bez povšimnutia. V snahe pomôcť iným tu smerovali kroky mnohých ľudí. Tí prinášali najmä soľ, múku či cestoviny. Prečo som doniesol, tak som cítil niečo také pomôcť tým slabším rodinám. A tak ono je taký dobrý pocit z toho, keď niekomu niečo pomôžete. Zbierka prebiehala aj v základných a stredných školách. Tam sa podarilo zozbierať 170 kg trvanlivých potravín. Tento rok by sme chceli pomôcť viacerým rodinám, čiže nazbierať viac kil. A teda dúfame, že nám to vyjde a že každý rok táto tradícia bude pokračovať. Úspechom je, že tento rok sa podarilo počas troch dní dať dokopy 240 kg trvácnych potravín. Tí poputujú do tých správnych rúk. Domácnosti budú totiž vybrané Staroľubovnianskym úradom práce, sociálnych vecí a rodiny.